Takže vítam vás ešte raz teda na tejto prednáške o Biblii, o Svetom písme. Bude to taký úvod, všetko, čo je tu čerpané, čo poviem, tak je buď teda z úvodu do Svetého písma, alebo z takých nejakých dvoch, nebudem ich potom citovať už viac, z dvoch encyklík, Dei Verbum, alebo potom z Verbum Domini, z takej exhortácie, ktorá vyšla nedávno. Takže viete, tá Biblia je často taká čítaná v liturgii, na stretkách, v našich kruhoch. Niekto si určite už zase povie, že zase Biblia, furt ju omieľame, nie do kolečka. Už toľkokrát sme o nej počuli, na ktoré časti už možno aj 100-krát, niekto už možno aj 1000-krát. Potom zase z iného takého niekresťanského prostredia, viete, sa niekedy zjaví taká nejaká správička na internete o Ježišovej manželke, o objavenej arche a iné super také vedecké teórie. Potom vám o tom rozprávajú ľudia v práci, v škole, aké to je a že teraz toto je pravda, hej, a také, aké to sú takéto parádne veci. A tak niekedy teda tá Biblia sa dostane aj tak do poličky našej vedľa Dana Browna alebo nejakých iných skvelých spisovateľov. A že odpoveďou na všetky takéto rôzne teda také otázky, teórie, všetko, čo sa tak možno vyvinie, je poväčšinou pre mňa jediná otázka. Ja sa vždy pýtam ľudí, keď čo také debatujú, že prečítal si Bibliu a málo kedy sa mi stalo, že by ten človek povedal, že hej, a keď povie, že nie, tak už není o čom ďalej. Že už teda tam končíme. A tak teda to najlepšie, čo môžeme urobiť, je čítať Bibliu. Nie počúvať všelijaké také prednášky a všetko možné iné, ale v prvom rade treba čítať to Božie slovo, ktoré je živé, ktoré teda má pôsobiť v tých našich životoch. No a teda, čo má Biblia také špecifické? Čo stojí za to, aby aj tu sme teraz zmarnili taký drahocenný čas, že by sme ju čítali, aby sme si tak ukrojili z toho nášho denného času na jej čítanie, rozjímanie? Tak ona má určite veľa teda potrebného do nášho života, ale má také požiadavky svoje. Ona si tak veľa vyžaduje, je vyžadovačná. Chce veľa. Napríklad, chce náš čas. Pozrite sa, toto prečítať, to nie je tak rýchlo. To neprečítaj za 2 dní ani v električke, ani nikde tak. Že chce veľa času, aby si toto teda prečítal. To je taká hrubá knižka, nedá sa spoznať len tak za hodinku. Alebo takto si myslí, že prečítam si 5 článkov na internete a dvakrát pomeditujem a že už teraz všetko viem o Biblii. Že chce teda o mnoho viac. A teda chce v prvom rade náš čas, ktorý teda jej máme venovať, jak všetkému, čo máme radi. Že koho máme radi, alebo čo máme radi, tak mu venujeme čas. Bez toho sa to nedá, to je taká prvá podmienka. Potom chce takú našu veľkú túžbu poznať ju. Niektoré veci aj im venujeme čas, ale ich nemáme radi. Tak to chodí do roboty a je tam nespokojný, ale teda musí tam byť, nič sa nedá robiť. Ale Biblia je niečo iné, že ona ťa neprinúti. Chce takú túžbu, aby si ju poznal. Tak ako keď nejaký mladý muž zbada nejaké pekné dievča, tak hneď sa teda tak zaľúbi a pýta sa, kto to je, čo o nej môžem vedieť, čo by som jej mohol kúpiť, aké jedlo má rada, aké kvietky má rada. A toto, keď sa v ňom zbudí takáto túžba, tak vtedy je to dobré. Že vtedy sa narodí aj to, čo teda voláme láska. Je to taký úvod k tomu. A toto teda má vzbudiť aj Sväté písmo, že keď tak niekedy tak zakúsime, že ten duch do nás tak vojde a že zakúsime, že chcem ju poznať, ju túžim nasledovať, tak vtedy sa môže v nás budiť aj naozaj taká láska. Pretože ona je teda vyznaním tej Božej lásky k nám a čaká od nás aj takúto odpoveď. Tak toto sú prvé také 3 predpoklady, ktoré potrebujeme, aby sme teda mohli o Biblii niečo teda hovoriť a v prvom rade, aby sme ju mohli poznať, aby sme ju mohli čítať, aby sme sa mohli tak do nej teda zamilovať. No a v týchto postných katechézach budeme hovoriť práve o Biblii, ale keď hovoríme o niečom, tak je to vždy také zvonku. Že ja idem sa pozrieť na túto knižku, aká je, pozerám sa na ňu a hodnotím, aká je, dobrá, zlá, veľká, malá. Hej. Ale o mnoho dôležitejšie ako počuť, ak som už vravel, veľa prednášok o tej veci je znútra ju poznať, sa nechať ňou teda naplniť. A tak, jak teda vždy odporúčam, že lepšie ako čítať všetky tie komentáre, ktoré existujú a
všetky tie nejaké zamyslenia, adventné zamyslenia, ktoré vám Saleziáni pripravili. V prvom rade je dôležité čítať písmo. To je tá najdôležitejšia vec. Dobre. Takže prvým bodom, ktorým by sme začali, je Božie zjavenie. Začneme tým, že milujúci Boh práve vďaka láske, ktorou je On, ktorý je teda láska, túži byť človekom a tak sa mu dáva spoznať, sa zjavuje. Boh prvý prichádza. Páčilo sa Bohu vo svojej dobrote a múdrosti zjaviť seba samého a dať poznať tajomstvo svojej vôle. Božie zjavenie, ktoré vstupuje do života ľudí, je tajomstvom a prejavuje sa v udalostiach a v slovách. Aby sme nehovorili iba o Biblii, ale tým by sme začali jedným takým teda biblickým, takým ani nie citátom, ale príbehom, tak teraz by som vám prečítal jeden taký príbeh, ktorý určite poznáte, ktorý nám môže veľa povedať o tom Božom zjavení. Ale ešte tej noci vstal, zobral so sebou obe ženy, obe slúžky i 11 svojich synov a prešiel cez brod Jabok. Vzal ich a previedol ich cez rieku a preniesol tie všetko svoje imanie. Len Jakub sám zostal. Tu zápasil s ním akýsi muž až do východu zory. Keď onen videl, že ho neprevládze, dotkol sa jeho bederného klbu, takže Jakubovi sa bederný klb vyklboval, kým on s ním zápasil. Potom onen povedal, pusť ma, lebo vychodí zora. On však odpovedal, nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Onen mu povedal, ako sa voláš? On mu odpovedal, Jakub. Vtedy onen povedal, nebudeš sa už volať Jakub, ale Izrael, lebo si zápasil s Bohom a s mužmi a zvíťazil si. Jakub povedal, prezraď mi svoje meno. Onen odpovedal, prečo sa pýtaš na moje meno? A požehnal ho tam. Na to Jakub nazval to miesto Fanuel, Božia tvár, lebo povedal, videl som Boha z tváre do tváre a pritom som ostal nažive. Len čo bol za Fanuelom, vyšlo slnko a on krýval pre svoje bedro. Tak tento príklad z písma, ktorý určite poznáte, o Jakubovi, ako bojuje s Bohom, nám môže mnoho odhaliť práve z toho Božieho zjavenia. Boh sa zjavuje Jakubovi, ktorý sa vracia so strachom k svojmu bratovi Ezavovi. Poznáte ten príbeh. Jakub musí utekať z domu, lebo ukradol prvorodenstvo, slúži tam u Labana roky, kým teda všetky tie svoje ženy tam získa, veľký majetok, vracia sa späť, ide a sa bojí, lebo nevie, že čo ten Ezav si myslí za tie roky. Netelefonovali spolu, nič, že proste neboli nikdy spolu. Až teraz prichádza k nemu a opäť sa bojí. Nevie, že čo teda bude, tak si tam prichystá celú takú plejádu darov pre neho a potom on sám prechádza. A ide cez ten potok a zrazu sa mu stane tá situácia, ktorú sme čítali. Veľmi tajúplná udalosť. Zásvede nevieme, kto to tam s ním bojoval, ako to presne bolo. Jeho meno nevieme, mu to nepovie. A práve toto tajomstvo, do ktorého človek vstupuje, tak ako tento Jakub, je takýto duchovný boj, ktorý my zvádzame častokrát aj s tým Svätým písmom. Bojuje s ním nejaký muž. Nevie prečo. Nepozná ho. Ani sa nedozvie jeho meno. To všetko je tajomstvo, o ktorom sme hovorili. A predsa mu z tejto situácie ostane nezmazateľná stopa. A toto Božie zjavenie nám prináša stopu do tvojho života, ktorá nikdy nemôže zmiznúť. Krýva Jakub. Zrazu všetci, ktorí ho vidia, vedia, že sa niečo stalo, lebo on krýva a mu to zostalo ako znamenie toho jeho stretnutia s Bohom. Jakub vie, že to bol Boh. Povie, videl som Boha z tváre do tváre. Dostalo sa mu niečo dobrého do života. Dostal požehnanie. To potom zbada, keď to čítame ďalej, on to zbada potom, že s prehľadom ide k Ezavovi a tak sa zvítajú, že snaď takýto príklad odpustenia nemáme nikde vo Svätom písme. Keď ho Ezav zbada, sa mu hodí okolo krku a povie, ako by som videl Boha v tvojej tvári. Tak to nejak tam teda definuje. Toto je krásne také zmierenie ľudí. Toto dostáva Jakub pri stretnutí s Bohom. A potom ja som mu povedal, do konca života nezabudne na tento boj, lebo bude krývať. A ešte teda má aj nové meno. Vždy, keď sa mu pôjde ťažko, spomenie si na svoj boj s Bohom. Povedali by sme na taký duchovný boj, ktorý zvádzame.
A toto je Biblia. Nenechať rovnakého. Zmení ťa. Určite. Dá ti požehnanie. Ti prinesie niečo nové. Spoznáš a stretneš Boha. Samozrejme iba cez ukrutný boj. To, bez tejto podmienky to nepôjde. Dobre? Tak toto všetko my môžeme získať z Biblie, tak ako Jakub dostal v tomto stretnutí s Bohom. A potom sa hovorí v inom spise, mnoho raz a rozlišným spôsobom sa Boh zjavuje a vo vrcholnej miere sa zjavil v svojom synovi, v večnom slove, ktoré bolo u Otca a prišlo k nám. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Teda Boh prichádza, zjavuje sa, ukazuje sa, znie, volá počas celých ľudských dejín. A toto sú tie udalosti. Každý si môže spomenúť, kedy Boh ku mne prišiel, aká to bola udalosť. A tieto dejiny Boha a človeka, ktoré sa raz udiali, sa stávajú živými v slove, ktoré duch oživuje. Si na to spomeniem a toto sa teda tak oživí. Vďaka Duchu Svätému sme prítomní, máme účasť cez slovo na dejinách spásy. Na našich dejinách spásy. A Boh sa dnes zjavuje práve mne. Bojuje aj so mnou. Mňa pozýva. Tak toto je to Božie zjavenie, ako tá prvá vec, ktorá prichádza. Ako ten anjel, ktorý z nenazdajky príde, ťa napadne a nevieš, čo máš teda s tým robiť. No a slovo, alebo teda taký spôsob, ktorý ma Boh pozýva, je práve cez toto jeho slovo. Ako sa Boh zjavuje, musí prísť takým spôsobom, aby sme mu rozumeli. Keď nevieš morzeovku, aby ti písal morzeovku, nepochopíš ho. Keď vieš ten jazyk a on sa ti prihovorí cez toto slovo, tak ho pochopíš. A takto Boh prichádza, chce byť zrozumiteľný. Takže keď sa mi niečo v živote stane, hovorím, že mám zážitok nejaký parádny, tak to je taká udalosť, ktorá sa stala. Včera boli mnohí na koncerte pre tehličku, tak máme takú udalosť. A chcem o tom niekomu povedať, musím použiť slova, ktorým daný človek rozumie. Prídeš, ideš to povedať niekomu, tak musíš mu to povedať tak, aby to rozumel. My tu máme teraz Klemena, on po slovensky nevie, tak musia mu to po anglicky porozprávať. Keď ja neviem, tak darmo mu to budem vysvetľovať. Musí prísť niekto, príde Matúš a mu porozpráva, jak bolo, a už to pochopil. Teda to slovo musí byť také zrozumiteľné. A slova tak interpretujú, dávajú význam daným udalostiam, zážitkom. Aj ten zážitok. Niekomu sa páčilo, niekomu sa nepáčilo. A závisí, kto to teraz povie. Aké slova sa tam teda povedia. Ak je to niečo významné, tak slovo zostáva zachytené a stáva sa písmom. Keď tá udalosť pre mňa je dôležitá a si ju chcem teda zapamätať, tak si ju zapíšem. A toto sa vlastne stáva takým písmom. Napríklad, opäť teda prejdeme do Svätého písma, taká významná udalosť exodu, keď Izraeliti vyšli z Egypta, je najprv ohromným prekvapením, udalosťou spásy, ktorá sa neskôr ústne traduje od otca k synovi. Tam hovorí potom. Keď sa ťa v budúcnosti tvoj syn opýta, čo to znamená, odpovieš mu. Pána silnou rukou vyviedol z Egypta z domu otroctva. Tam je také, že slávia tú veľkonočnú večeru, zabijú baránka, jedia bylinky, majú nekvasený chlieb. A syn sa bude pýtať, prečo toto robíme? Tak otec mu porozpráva. To je preto, že keď sme boli v Egypte a boli sme tam otroci, vtedy prišiel a išiel ten anjel smrti a trebalo potrieť veraje dverí krvou a keď sa toto... A všetko mu má vyrozprávať. A vtedy sa tá udalosť oživuje v tomto synu. Jeho, ktorého má. A neskôr sa toto slovo zachytáva písomne a zostáva ako znak na večné veky, aby sa na neho nezabudlo. Teda od udalosti sa prechádza k hlásaniu a od hlásania k napísaniu. A toto napísanie je úloha prorokov v prvom rade, ktorá prechádza až do poslednej knihy písma. Jeden prorok dostáva takúto úlohu, Jeremiáš. Vezmi si zvitkovú knihu a napíš do nej všetky slova, ktoré som ti hovoril o Izraeli, o Júdovi a o všetkých národoch od dňa, čo som k tebe začiat z Joziáša hovoril až po dnešný deň. Alebo úplne na konci Biblie v zjavení máme. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa svoju pravicu a povedal mi, neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a hľa, žijem na veky vekov a mám kľúče od smrti a podsvetia. Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa má stať potom. Tak takto dostávajú vlastne ľudia úlohu zapisovať tie udalosti, ktoré vidia, ktoré sa stávajú, aby boli zachytené pre ďalšie generácie. A takáto postupnosť
od oca k synovi, od toho, čo píše k tomu, kto to číta, sa opakuje aj a najmä vo vrcholnom Božom zjavení cez Ježíša Krista. Apoštoli prežívajú dejiny spásy, potom ich hlásajú a prenechávajú miesto iným, aby ho ďalej podávali. Dobre, to máme v Svetom písme tiež zachytené. Ježíš nepísal. On bol tá udalosť, ktorá sa stala. Apoštoli väčšinou nepísali. Hej. Odovzdajú to ďalej, prídu ďalší a tí píšu potom. Hej. Alebo teda Lukáš, alebo tých, čo máme, evanjelisti. Takto sa to traduje, takto sa to podáva ďalej. Teda kázanie apoštolov, ktoré je osobitným spôsobom vyjadrené v inšpirovaných knihách, sa malo zachovať nepretržitým nástupníctvom až do konca časov. Práve preto apoštoli, odovzdávajúc, čo oni sami prijali, napomínajú veriacich, aby sa pridržali podaní, ktoré prijali ústne alebo písomne, a aby bojovali za vieru, ktorú raz navždy prevzali. A v tom, čo apoštoli odovzdali, je všetko, čo pomáha ľudu Božiemu sveto žiť a rásť vo viere. Takto cirkev vo svojom učení, živote a kulte, ústavične udržuje a všetkým pokoleniam odovzdáva všetko, čím ona sama je a všetko, čo verí. Takéto podávanie a odovzdávanie viery cez slovo život a kult voláme tradícia. Dobre? Tradícia to nie sú nejaké také veci, ale toto presne, čo som mal. Tento život, ktorý sa takto koluje ďalej, hej, ktorý sa podáva. A my, teda, hej, kresťania, katolíci, žijeme práve z písma a tradície. Čiže toto sa nedá teda odovzdať. Cez život, kult. Hej. Dobre. Ďalšou témou by bola, že kto je autorom Svätého písma? Veľmi taká ťažká téma. Hej. Tu by sme mohli stráviť aj dva dni. Tak, ako je možné, že Sväté písmo nie je len jednou z mnohých kníh, že prečo si ju tak teda špeciálne ju teda tak čítame? Hej, máme k nej špeciálnu úctu. Ako máme prijať Bibliu ako Božie slovo, ako slovo živého Boha? Skutočne je to teda Boh, ktorý je tam? A tu sa práve spája to Božie s ľudským. Boží úmysel zjaviť sa nám s ľudskými slovami. Chápete, že čítate knižku, a zrazu, že toto tam je Boh, že to sú Božie slova. A prečo v inej knihe to nie sú Božie slova? A toto sa tak dá vysvetliť na takej analogii vtelenia. Pôsobením Ducha Svätého sa v lone Panny Márie slovo stáva telom. Boh sa stáva človekom. Dobre, Panna Mária, ktorá je človek, príde k nej Duch Svätý, ktorý je teda Bohom, a v nej sa zrodí Ježiš Kristus, ktorý je Bohom aj človekom, sa spája tam teda to ľudské. A takisto pôsobením Ducha Svätého, keď čítaš pod vedením Ducha Svätého, tak v lone cirkvi, cez tú tradíciu, ktorá sa podáva, tak tam sa rodí Sväté písmo. A sa nenarodilo iba raz, keď sa to písalo, stále sa rodí, keď ho čítaš vtedy. A týmto spôsobom sa plne uznáva dôležitosť ľudského autora, ktorý napísal inšpirované texty, a zároveň sám Boh ako ich prvý autor a pravý autor. Boh je autor, aj ten ľudský autor. Preto Svätá Matka Cirkev na základe apoštolskej viery pokladá všetky knihy Starého a Nového zákona i všetky ich časti za posvetné a kanonické, pretože napísané z vnuknutia Ducha Svätého majú za pôvodcu Boha a ako také boli odovzdané cirkvi. Na napísanie posvetných kníh si Boh vyvolil ľudí a použil ich tak, že oni uplatnili svoje schopnosti a sily. No on účinkoval v nich a skrze nich, aby napísali ako skutoční autori všetko to a len to, čo on sám chcel. Hej, tak toto hovorí Dei Verbum. Že je tu teda ten Boží úmysel, ktorý cez ľudského autora, cez tie jeho slova, kultúru, všetko možné, čo on prežíval, napíše toto a len to, čo teda Boh chcel. A túto osobitnú formu pôsobenia Božieho ducha pri vzniku a pri písaní biblických kníh nazývame biblickou inšpiráciou. Keďže vo Svätom písme Boh prehovoril prostredníctvom ľudí a ľudským spôsobom, aby vykladač Svätého písma dobre pochopil, čo nám chce Boh povedať, musí pozorne skúmať, čo vlastne mali svetopisci v úmysle vyjadriť a čo Boh uznal za dobre zjaviť ich slovami. A my dnes vlastne prichádzame na to, čo tam chcelo teda skutočne byť. Dobre, a s touto inšpiráciou je spojená ešte aj pravda Svätého písma.
Keďže všetko, čo tvrdia inšpirovaní autori, čiže svetopisci, sa má pokladať za tvrdenie Ducha Svätého, treba vyhlásiť, že knihy písma isto, verne a bez omylu učia pravdu, ktorú Boh chcel mať zaznačenú v posvetných knihách na našu spásu. Dobre. Isto, verne a bez omylu učia to, čo je na našu spásu. Neučia matematiku. Hej. Učia, čo je na našu spásu. A tomu teda veríme. Teda nie je takú pravdu matematickú, vedeckú, technickú, z biológie, z histórie, ale pravdu, ktorá vedie k spáse, k šťastiu človeka, k šťastnému, svätému, radostnému životu. A o tom svedčí aj samotné písmo, keď hovorí v liste Timotejovi, teda celé písmo je Bohom vnuknuté a užitočné na poučanie, na usvedčovanie, na nápravu a na výchovu v spravodlivosti, aby bol Boží človek dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Hovorí, že to písmo je na tieto veci. Nie je samo pre seba. Dobre, prejdeme na ďalší bodík. Toto také, taká maličká vec. Sväté písmo je množstvom kníh z rôznych období, kultúr, jazykov. Stačí otvoriť, uvidíte tam rôzne literárne druhy, rôzne štýly, jednoduchú formu nejakej hebrejčiny, zložitú formu, niekto pekne píše, niečo je vrcholom toho umenia. A ako sme už vyššie spomínali, ľudský autor použil všetky svoje sily, schopnosti, kultúrne danosti pri písaní posvetného textu. A práve preto je Biblia rôznorodá, lebo tí autori boli tiež rôznorodí. Niekto ledva vedel písať, niekto bol z vysokej kultúry. Niekto vedel iba ten svoj jazyk a žil iba v svojom mestečku, niekto prešiel pol sveta. A hneď to teda tam sa odzrkadľuje na tom texte. Preto je vždy dobre poznať danú situáciu, kultúrne prostredie, spôsob vyjadrovania danej doby. A my sa tu obmedzíme aspoň na biblické jazyky. Všetko toto, čo som teraz vravel, si môžete v tých úvodoch prečítať. Tam aj ku každej knihe vždy sa píše, v akom štýle je to, je v akom druhu. Aj niekedy človek tomu tak nerozumie, ale treba čítať pomaly, pokojne a sa to tam dozvie. Dobre, tak aspoň teda z tých jazykov. Takže prvý jazyk, ktorým je napísaná Biblia, je hebrejčina. Bol to jazyk Židov pred babylonským zajatím, teda do nejakého 6. storočia. V ňom bol napísaný takmer celý starý zákon. Po babylonskom zajatí, keď tí Židia odídu a potom sa vrátia späť, tak oni tam zmenia aj jazyk v tom ich prostredí a postupne ho ako hovorový jazyk, túto hebrejčinu, nahradí aramejčina, ktorou rozprával aj Ježiš. Takže to je prvý jazyk. Skoro všetky texty starého zákona sú tam. Potom druhým jazykom je tá aramejčina, ktorú som teraz spomínal, ktorú si Židia osvoja tam, v babylonskom zajatí. Keď sa potom vrátia, tak rozprávajú tak. No a je to reč príbuzná, samozrejme s hebrejčinou. Bola jazykom Ježiša a jeho učeníkom. A z písma sú z nej napísané niektoré časti. Je to iba pár takých častí, ktoré sú v origináli, teda v tomto jazyku. Niektoré časti z knihy Ezdráša, Daniela, niektoré verše máme u Jeremiáša, v knihe Genesis a tiež v Evanjeliách je niektorí takí, keď vám tam potom prekladajú, hej, tak niektoré také výrazy sú tam práve v tejto aramejčine. No a tretím jazykom najmä Nového zákona bola gréčtina. Bola dedičstvom helenskej kultúry, viete, keď Alexander Veľký tam obsadí všetko to územie a potom začne presadzovať aj rovnakú reč, tak vznikne tam istý taký typ gréčtiny, ktorá sa volá koine, to bola taká hovorová, že tá gréčtina nebola taká čistá. To je, ak dnes máte angličtinu, nie? Že austrálska angličtina, indická angličtina, hej, americká angličtina, tak aj vtedy tak každý mal taký rovnaký základ, bola to akože nejaká taká gréčtina, a tak hovorovo sa to volalo teda, že koine. Hej, a v tom väčšinou to teda bolo napísané. Dobre. A všetky spisy Nového zákona poznáme v gréčtine, a tiež knihu múdrosti a druhú knihu Machabejcov zo starého zákona. Tie sú originálne v gréčtine. Dobre, tak to bola taká posledná vec, ktorou sa budeme zaoberať, je kánon. Popri biblických knihách vznikalo v tom istom čase množstvo ďalších kníh, ktoré nepatria do Biblie. To nie je také obľúbené téma tam. Má tam celú knižku tých apokryfov a takých, hej, a každý sa pýta, že čo to je. To sú jednoducho iné knižky a spisy a všetko možné, čo vznikalo v tom istom období ako Biblia, ale oni nie sú zaradené do Svätého písma a teraz sa budeme snažiť objasniť, že prečo.
kánon znamená pravidlo, také pravidko, jak tam máte, také meradlo nejaké. Označuje zoznam kníh, ktoré cirkev prijala a uznala za inšpirované. Dobre, tieto knihy, ktoré máme v Svetom písme, sú inšpirované, o tej inšpirácii sme už rozprávali, ostatné nie. Tieto knihy, nakoľko sú kanonické, slúžia ako prorocká a apoštolská norma všetkého, čo je vlastné a legitímne pri predávaní zjavenej pravdy a v usporiadaní kresťanského života. Hlavné kritéria, podľa ktorých cirkev v prvých storočiach zroďovala spisy do biblického kánona, bol apoštolský pôvod, že teda to malo byť čas apoštolov, teda tí z Nového zákona najmä, ich verejné používanie vo väčšine cirkevných obcí a ich súlad s pravidlom viery, tradovaným od apoštolov a používaným pri príprave na krst. Ale, takže toto boli teda také podmienky, že keď čítali v tej komunite jeden list a druhý, hej, čítali, dajme tomu, list, ktorý napísal Pavol Filipanom, ktorý je v Svetom písme, a čítali, dajme tomu, Hermov pastier, ktorý není v Svetom písme, tiež veľmi pekný teda spis. Hej, a teda, že podľa čoho rozpoznali, že toto je v Svetom písme a v tomto není? Podľa týchto troch vecí. Apoštolský pôvod, že už keď to bolo napísané neskôr, tak už to teda sa neuznalo do kanonu posvetných kníh. Verejné používanie vo väčšine cirkevných obcí, že keď to bolo známe, keď sa to rozšírilo ako taký dobrý spis, tak toto. A potom, aby to teda bolo v súlade s pravidlom viery, ktoré bolo teda pri krste sa najmä využívalo. A vzhľadom na časový odstup prijatia posvetných kníh do kanonu sa bežne hovorí o protokanonických a deuterokanonických knihách. Je, že niektorí boli hneď prijaté a niektorí boli až po takom dlhšom skúmaní. Protokanonické spisy sú tie biblické knihy Starého a Nového zákona, ktoré cirkev hneď, takmer bez námietok alebo diskusií o ich inšpirácii prijala do kanonu Svätého písma. Deuterokanonické spisy sú tie, ktorých kanonickosť neuznávali hneď od začiatku a bez ťažkosti v celej cirkvi. Sú to však tiež inšpirované biblické spisy a preto sú zaradené spolu do kanonu Svätého písma. Medzi ne patria tie, čo tam máte napísané. Tobiáš, Judy, Cirachoves, Baruch, prvá kniha Machabejsov, druhá, list Hebrejom, Jakubov, druhý, Petrov, druhý, Janov, tretí, Janov, Judov a zjavenie apoštola Jana. Protestantský a židovský kánon neuznávajú deuterokanonické spisy ku knihám písma. To je veľmi jednoducho, keď dnes otvoríte nejaké, hej, že kopec vydaní Biblii otvoríte a hneď viete, že kto ju teda vydal. Pozrite si tam Judov list a máte či tento, hej, Jakubov list a hneď to je jasné, že kto to teda vydal, hej, a podľa čoho to je. Dobre. Tak už len tak na záver. Autor Janovho evanjelia nám v závere svojho evanjelia píše. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Týmto nás povzbudzuje nevnímať Bibliu len ako knihu na nejaké kritické a vedecké poznávanie, aj keď aj to je potrebné, ale v prvom rade je napísaná ako výzva pre rast našej viery, ako nevyčerpateľný prameň, ku ktorému môžeme každý deň prichádzať a napiť sa, aby sme vierou mali život. Život, ktorý prúdi z Ježiša, ktorý je slovo prebývajúce medzi nami. Tak nech nám čítanie a meditácie slova pomáha rásť v prežívaní a ohlasovaní radostnej zvesti. Tak toto teda nám tak prajem. Ako úlohu vám dávam, prečítajte si ten úvod ku Svätému písmu, tam sa dozviete o mnoho viac, lepšie a požehnaný večer všetkým.